Čaute, zdravím vás z Kambodže. Zajtra odchádzam z hlavného mesta po vyše mesiaci. Ja som strávil tu jeho hotel, za mňa, na ktorom som strávil posledný viac ako mesiac, lebo som si zaplatil na mesiac a plus bol som tu ešte pár dní navyše. Tu hore je moja izba. Ako vidíte, dole je reštaurácia. Starali sa tu o mňa v podstate taká ženská. Musím dávať pozor na mobil, hoci kto nás kúpi, môže zobrať a utekať. A tá žena má možno tak 35-40 rokov. A potom, ono je to tu dosť bežné v Kambodži. Starali sa tu o mňa jeden 18-ročný chlapec a dve veľmi mladé baby, 14-15 rokov. A je to dosť smutné, ja som sa jednej raz pýtal, že koľko zarába za mesiac. A povedal, že $100, čo je menej ako 100 euro. A tie dievčatá tu pracujú, aj tie chalaň, aj ona, oni tu pracujú 6,5 dní v týždni. Takže oni prakticky nemajú voľný deň v mesiaci. Neviem, koľko zarába tá dospeláčka, tá 40-ročná, ale tie mladé dievčatá zarábajú po $100, čo je menej ako 100 euro. To je šialené. A ja som sa rozhodol, že nemám síce nejak veľa peňazí teraz na rozdávanie, ale rozhodol som sa, že im dám takú malú drobnosť, taký malý tip, akože sprepitné za tú odvodenú robotu a tak. Natočil som vám aj nejaké videá, ako pracovali, ale je to neuveriteľné, lebo tie baby, nielen že pracujú 6,5 dní v týždni, oni stávajú o 7 ráno, už o 7 ráno tu toto, dávajú dole rolety, tu si môžem objednať jedlo, o 10 večer idú spať, to je ich pracovná šichta od 7 ráno do 10 večer, 6,5 dní v týždni, 14-15 ročné dievčatá zarobia $100. Kambodských dievčat mi bolo naozaj veľmi ľúto. Nielenže museli non-stop pracovať za úplne smiešný peniaz, museli robiť takmer všetko. Ako napríklad vybavovanie objednávok v reštaurácii, upratovanie reštaurácie, upratovanie hotelových izieb, či šúpanie zeleniny v kuchyni. Osobne mi ich bolo až natoľko ľúto, že vlastnú izbu som si nehal upratovať menej ako raz týždenne, aby som aspoň dievčatá odbremenil od akej takej roboty. Tieto dve dievčatá sú z provincie, čo znamená, že sú mimo z hlavného mesta. Ich rodičia žijú v provincii a oni sem prišli pracovať. Takže vlastnú rodinu takmer vôbec nevidia. Napriek tomu všetkému, toľké roboty, málo peňazí, vždy keď sa na vás dievčatá pozrali, sa usmiali od ucha k uchu a boli veselé. Ďalším človekom, ktorému bol celkom ľúto, bol 18-ročný kambodský chlapec, ktorý vykonával v podstate to isté, okrem toho, že non-stop pracoval, nemal v podstate ani dobrý spánok. A to z jednoduchého prostého dôvodu. Tento 18-ročný Kambodžan nemal ani vlastnú posteľ s vlastnou izbou, ale spával priamo pri vchodovej bráne do hotela. Čiže ak počas noci sa nejaký zákazník vracal späť na hotel, musel zaťukať na okno, pri ktorom Kambodžan spal na rybárskej stoličke, zobudil Kambodžana a Kambodžan mu otvoril dvere a išiel spať ďalej. No a počas toho, ako som na tejto izbe trávil niekoľko týždňov, sa stalo aj celkom veľa zaujímavých vecí, tak zo pár z nich vám práve teraz púšťam. Rozprávame sa s Erikom. A okrem toho, že v Pompene, dneska tu v meste, asi 2 km od nás je Joe Biden, tak je tu aj táto opica. Možno tajný agent. Ukáž, idem ho pozrieť. Počkaj, neviem, či už nás zachytil. Tu je Litiak. Opičko. Samotná je. A takto toto funguje, celý deň nám tu lietajú, aha, lici škrabe. Celý deň tu lietajú helikoptery nad hlavami. Dneska priletel americký prezident Joe Biden, že vraj? A mal by byť tak, podľa mňa, my sme v centre, čiže tak 2 km od nás. Čo tu robí tá opica? Niečo v tej rastline robil. Ty si prišla rozdrbávať hlinu? Jaká krotka. Pozri, aký bordel tu prišla urobiť. Bordelárka jedna. Ona mi vytrhne mobil z ruky, že? Čo? Toto je najkrotkejšia opica, ako som kedy videl. To možno môže aj pohľadkať, ale nechcem riskovať chorobu, že ma pokúša. Vidíte, takýchto zákazníkov tu máte.
Pozrite, ďalšia ide tam po elektrickom kábli. To som ešte nevidel. Ja videl. Aha. Po dvoch kábloch jak ide. A je agresívna henta. Ale to na túto. Ako keby tu bojovali o niečo dôležité, o tú rastlinu. Kto mi sa doniesol túto rastlinu? Takto to vyzerá, keď príde monzum do Phnom Penhu. Zabude mať brutálne veľký blesk. Tam vzadu nejde rieka a nie ani vidieť. Predpokladám, že bude potopa. Ležím si na posteli a zrazu počujem búchať, že čo to búcha? A pozrite, čo tu je. Opičiak, zase si mi rozbil koš. Že aký má zuby. On chce ísť donútra. Ne. Pozri, aký je tlsťoch. Tlsťoch. Peknú máš šišinu. Vôbec sa není vidieť v tej tme. Skoro mi vylomil dvere. Takú silu má. A je fuč. Je fuč. Asi je naštvaný, že nemal nič v koši. Aha, tam je, už na druhom poschodí. Jak tam rýchlo vyliezol. Ide Gerikovi hore. Zajtra odchádzam. Pôjdem sa tu ešte pozrieť do mesta, urobíme pár záberov. A zrejme v tomto vlogu vám natočím v závere aj cestu do nového mesta, kam pôjdem. Nehal som sa odviesť trochu ďalej od centra, pretože som si chcel kúpiť túto, v tomto obchode, GoPro obchode, zrejme čínsky majiteľ, ja neviem, ale dosť veľa vecí tam majú o GoPročkách a od iPhoneov. Chcel som si tam kúpiť nový stojan na GoPro a týmto by som chcel zároveň poďakovať českému fanúšikovi Rišovi, ktorý sa rozhodol sám od seba, že mi chce upgradenúť kameru a vlastne mi zasponzoroval kameru GoPro 11, ktorú som si už včera rovno aj kúpil. Tu do toho obchodu som si chcel ísť kúpiť ten držiak s baterkou, len bohužiaľ ho nemajú a nemali ho ani včera tam, kde som kúpil GoPro kameru. Ináč pozrite, sme tu v takýchto uličkách. No a keď už som bol v tomto obchode, tak som pozrel, čo všetko tam majú a rozhodol som sa si kúpiť ešte taký externý mikrofón, wireless mikrofón na telefón, ktorý môžem používať potom neskôr na rozhovory s nejakými ľuďmi, ktorých na ulici stretnem, alebo na väčšiu vzdialenosť večer, keď budem natáčať na iPhone, aby bola lepšia kvalita. No, bohužiaľ nedá sa platiť kartou, tak tu som bol vyslaný niekde do týchto uličiek, že tu bankomat, budem si vybrať teda nejaké peniaze, ten mikrofón stojí $20 a my budeme pokračovať ďalej v dnešnom dni. Ešte si pozrieme túto ulicu, jak vyzerá. Nikdy som tu nebol predtým, je to menej turistická ulica, nemali by tu byť absolútne žiadne turisty. Je taká rušnejšia, no. Vybral som si túto z bankomatu $100, zobralo mi to $105 z účtu. $5 bol poplatok. A problém je, že neviem, či mi bude mať vydať v kmerských peniazoch. Oni vydávajú v kmerských peniazoch. Asi bude mať vydať, ale bojím sa, že mi dá zlý kurz. Preto by bolo dobre si to zameniť nejakej zmenárni alebo banke. Tam majú dobré kurzy. A nevidím tú banku, tak snáď vyjednám dobrý kurz, bude mi chceť predať. Ak mi dá zlý kurz, tak je poviem, že to nekupujem. Ideme späť, 400 metrov. Všimajte, ak tu majú všetky tie obchody a vozíky na ceste. Človek sa musí tu podniky. Človek musí sa takto vyhýbať. A bojovať o to, aby ho nezrazila nejaká motorka, skúter, tuk-tuk či autobus. Že autobus, auto. Ale aj autobus. Máte, ak sa tu hrajú deti. Kambodské deti sa hrajú. Čo som si všimol, oni od malička už nemajú také dlhé vlasy, všetky tie dievčatá. U nás mám pocit, že tie dievčatá maličké, dvojročné majú kratšie vlasy, že im ako keby menej rastú. To schovávajú za kameru. Našli si hru. A tu už je náš ten obchod.
máme to kúpené. Toto je tá vecička. $20, ktorá sa zíde. Môžem to používať na rozhovory na ulici, môžem to pripnúť Erikovi alebo niekomu, s kým budem cestovať, čiže bude mať aj on, keď bude 5 metrov odo mňa, bude mi niečo hovoriť, bude ho počuť. Dá sa to vyžiť na viacej spôsobov. No a ja teraz potrebujem si zavolať nejaký tuk-tuk. Môžete si zastaviť aj takto na ulici, ale najlacnejšie je používať aplikácie. Tu v Kambodži platí, teda funguje aplikácia, jak u nás je Bolt alebo také niečo, tak to je také, že Grab. Tak to je aj v Tajsku, je to aj tu. Grab tuším nebol v Tajsku na Koh Samui, tam ako keby si povedali tá miestna smotánka, že oni tam nechcú mať Grab, tak tam nemajú Grab. Hej. Čiže niektoré lokality, napriek to v niektorých štátoch nemusia mať tieto veci, aplikácie fungujúce tam, alebo tento servis. A ďalšia vec, čo tu je? Nevidím teraz, tuk-tuk, je také, že pass up, P-A-S-S a P-P. No a to je ďalšia alternatíva Grabu, ten je dokonca, to je taká, by som povedal, že kambodská, ja som tento pas a tajsku nevidel. A mám pocit, že je to ešte trochu lacnejšie ako Grab, tak ideme si zavolať. Napríklad tento je pas up, ale keď ho zastavím, bude mať drahšiu cenu, preto ja si radšej zavolám cez appku. Inak, čo som si ešte jednu vec všimol na Kambodži, a hlavne na tomto Phnom Penhe, hlavnom meste, oni majú asi najviac mobilných obchodov s mobilmi a s príslušenstvom na mobily na meter štvorcový na svete. To fakt to na každom rohu, všade máte tie obchody. Aj tu hneď, proste to sme niekde dosť pomimo centra. Lebo tých GoPro obchodov tu nebolo veľa a to som nejaký našiel na mape. Pozrite, takže tu autoservis sa tu búcha na ulici kladivom do auta. A tu je pár tuk-tukov, určite z nich bude niekto pracovať pre Pass Up alebo Grab. Tak idem sa zastaviť a zavolať si to. Ono, ja tieto aplikácie silno odporúčam stiahnuť do mobilu hneď po pristati na letisku, akýkoľvek krajine. Možno aj dopredu si zistiť, že ako sa volá daná aplikácia v danej krajine, a rovno z letiska ušetríte už potom peniaze, lebo príklad, keď som priletel na letisko, tam neboli skoro žiadne taxíky, iba mikrobusy, a pýtali si za 10 km cestu, že $35. A reálne tá cesta 10 km stojí tak 2-3 doláre, keď si zavoláte takýto tuk-tuk cez aplikáciu. Je tu. Not you. This is not you. Yes? Okay. Zadu mal iné číslo ako vpredu. Predné číslo sa zhoduje. Všimajte, aké štvrte tu začínajú stávať. Tu sú nejaké pekné domčeky, ale z druhej strany, keď vám to ukážem, ešte chvíľu musíme prejsť pár metrov. Podľa mňa to majú Číňania opäť na svedomí, či je to novostavby, všelijaké vysoké, rezidenčné. Dokonca sa tu ešte stáva špinavé okna. Aj na druhej strane môžete vidieť, vo veľkom sa stáva nakúpené pozemky. Tu hneď má byť obrovský komplex postavaný čoskoro za týmto plotom. Dívajte na to. Tie výškové budovy, no. My sme tak 3 km od úplného centra, tam teraz smerujeme. Tuk-tuk má stále tak $1.50. Za tie 3 km. Tam je ten asi najdrahší hotel, čo som tu našiel. Ten je vidieť z každej časti proste. 400 euro noc mi vyskakovalo. No a odtiaľ to už môžete vidieť, že taká zastava na štvrť. To tu není také bežné, lebo väčšinou sú tu všelijaké také staré budovy, dvoj-trojposchodové chatrče. A
a tu už vidíte, že proste štvrť a toto bude obrovský nejaký komplex za týmto plotom pozemok skúpený. Vydala americké doláre, čo je v pohode. Len musíte si dávať pozor, aby bankovka, tie americké doláre, keď vám to vydajú, neboli poškodené. Ak sú len čo len trochu natrhnuté, alebo zašpinené, alebo niečo s nimi je, ťažko ich vymeniť, je to v Kambodži, lebo oni ich tu nemajú kde zameniť. A musíte ísť zrejme do Ameriky, alebo kde. Aby ste si ich vedeli zameniť tie peniaze. Takže veľmi si dávajte pozor. Tak vám 100, predstavte si, že vám niekto dá 100 dolárov, máte ju natrhnutú. Prakticky máte zablokovaných 100 dolárov, až kým sa nedostanete niekde, kde vám zamenia. A tu vám nezamenia. Takže na tieto peniaze tiež fakt pozor. A výdavky hlavne. Tieto tuktuky mi ináč jedna vec lezú dosť na nervy, že nemáte vôbec žiadny výhľad, všimajte. Toto je čo vidím, celý čas, keď som videl napríklad tie budovy alebo tak, musím sa úplne vykloniť takto, že musím ísť dole, hej. Teraz som na úrovni môjho brucha, až vtedy mám takýto, ako taký výhľad, čiže nie je to moc požitkové. Potom sú druhé tuktuky, druhý druh tuktukov a to je tento vedľa tu. Ale to je v podstate to isté, možno trošku lepšie, tá strecha to blokuje. Tam sedíte zase obec vyššie. A konečne sa pohyňame z tejto zápky neuveriteľnej. Teda tú budovu rozbitú špinavú. Tak a sme tu, máte hneď obchod. S hudobnými nástrojmi. Tu máte toľko obchodov, veľmi veľa vecí tu je. Hello. Oh, ok. I thought it's paid by card. Tak som mu nezaplatil, lebo tam bolo zakliknuté, že hotovosť. Keď som išiel tým smerom, som platil grabom a na grabe to mám nastavené, že kartou platím. A tu sa mi nejak, tu radšej cez tú ich domácu apku nechcem moc kartou. Tak mám cash a pozeral na mňa, že prečo som vystúpil a prečo odchádzam bez platenia. No tak sme tu. Ono je to taký obrovský komplex do tváre štvorca. A takto cesta je tu vlastne štvorec. Toto je celé nákupné centrum. Okrem toho, že to je nákupné centrum, tu to máte na rohoch, na krajoch opäť obchody. Tu je skôr elektronika, zlato. Jednou z nich som tu chcel aj kúpil tú dopročku, áno, na druhej strane. A ja by som potreboval kúpiť novú šiltovku, lebo už nechcem nejak moc túto nosiť. Ale stále je problém, že neviem normálnu nájsť. Oni tu furt majú tie značkové a... No, teraz skúsme rýchlo prejsť cez cestu. Výborne. Áno, treba nájsť oblečenie. Obchody s oblečením. Potom sa premestníme na iný trh, ale tam budeme skôr také pôžitkové. To bude taký pôžitkový podvečer. Trochu sa zahráme na ženu a dáme si urobiť nejaké veci. No. A opäť zase ten hotel. Ja ho nevyhľadávam. On furt všade, kde idem, tak na mňa kričí ten veľký hotel 400 dolárový. Máme jedlo. Ideme sa nejak dostať im sem. Vieme takto prejsť. Aha. Máte živočichy všelijaké. Opäť zviazané. Rybaci na to smrdí. Šlapky nebolo asi dobrý nápad, lebo my tu už mám vodu. Rybaci vodu má šlapky. Aha. No, kade ideme? Pozrite, aký bordel tu všeli. Hop, skoro som sa čnikol. Čiže tu je ďalšia strana toho štvorca, môžete vidieť križovatka, veľa tuktukárov.
Ono je tu tuším jednosmerka, hej. Jo, blbosť, aby to bol dvojsmer. Čo môžete sa tu vozdiť stále dokola, vo štvorci, ak chcete. A zdá sa mi, že to oblečenie na druhej strane. A tá šiltovka už je nutnosť. Neviem, či už som to spomínal, ale zajtra odchádzam z tohto mesta po vyše mesiaci. A neviem, či sa sem vrátim. Možno sa sem vrátim ešte na deň alebo na dva. Erik tu zostáva. Povedal, že minimálne niekoľko týždňov. Takže pôjdem ďalej sám. A tu už máme nejaké oblečenie. Ale opäť detské. Opäť detské. Ideme donútra. Ideme pozrieť donútra. Somila hlava, kaderníctvo. Nejaké batohy sa tu predávajú. Opäť salón krásy. Ďalší salón krásy, ďalší salón krásy. Salón krásy tu je. Šiltovky nevidím nikdy. A tie šiltovky sú nutnosť pre mňa, lebo tí kaderníci, ktorých tu ja furt stretávam a ktorí mi urobia háro, tak to je katastrofa. To treba nejak zakryť vždy. A okrem toho plus už aj tie vlasy trochu rodne. A vidíte, nosí tu nikde šiltovky. Opäť koľko salónov krásy. Pozrite, ulička je plná salónov krásy. Poďme pozrieť tu obrazy. Brutálne obrazy človeče. Ženské oblečenie. Značkové. A šiltovky niekde. Je to obrovský problém s tými šiltovkami. Nie, aj nenájsť nejakú normálnu šiltovku. A tu už je niečo také športovejšie. Športovné veci sú dosť často s mužmi spojené. Ja nevidím opäť šiltovky. Košele, sako. Máte zase množstvo tenisiek všelijakých. Ja by som si to nakúpil veľa tenisiek, keby som išiel na Slovensko. Vyzerajú dobre, fakt dobrej kvality a veľmi lacné. A vyzerajú značkou. No? Je to takéto krásne Nike. Čierne, športové. A šiltovky opäť nikde. Preto furt nosím túto jedno. Neviem sa dostať normálne k šiltovke. Máte tu aj košele havajské, hej. Veľké nákupné centrum, hej. Už sa ide na ulicu. Poďme pozrieť ešte túto uličku. Ako to vyzerá, že je plná tenisov. Pozrite na to množstvo tovaru, ako. V každom miesto využite teniska, odkiaľ to má, pre Boha. Môžem sa spýtať na nejaké, čo sa mi zapáčilo, len tak ma zaujíma cena. How much this Converse? Yeah, sorry. I don't. Sorry. Som sa spýtal zákazničky, čo koľko stáva. Peter. And how much this one? It's 115, 15. Yeah. I have more color. And this? Yeah, the same, 15. You have also you make can make this one. Oh, nice, nice. I like that. 15 dolárov stoja jedny. A podľa mňa aj by zľavila na takých 12-10, čiže máte konverzie za 12-10. But it's not original, yeah? It's original or not? Copy, but copy good. Very good copy, yeah. Okay. Copy good. Okay, okay. Yes, sir. Okay, thank you. Ste, ako ste počuli, veľmi dobrá kopia, čiže nie sú to originály, ale vyzerá to fakt dobre, no. To znak dlho vydrží. Egyptské fejky mi relatívne dlho vydržali. No, poďme ešte na uličku. Ja som nevidel jedinú... Nevidel som jedinú šiltovku, som ani nepovedal vetu a hneď vyskočili šiltovky, ale vidíte, aké.
túto pôjdeme v najbližších vlogoch. Tu majú aj na vlajke tento chrám. A to je iné mesto. 5-6 hodinová cesta. Ďalšie šiotovky. Mám tu sebe, ja neviem, možno takúto čiernu, že by som si kúpil úplne nejaký veľký šilt, čo ja viem. To je, tá čierna je asi to najlepšie, čo som tu zatiaľ videl. Nemajú tu proste dobré šiltovky. Oblečenie detské zase. Mamina pracuje, malé dieťatko sa hrá na mobile. Zaúča sa. V budúcnosti bude tiež pracovať. Pozrite, koľko tenisiek. Množstvo oblečenia. Každý jeden trh, toto nie je ten ruský trh, toto je úplne iný trh. Dokonca tu predávajú aj zvieratá. Takéto mačičky. Najprv ma pozdraví, potom na mňa zasičí. Čo to je za agresívnu mačku? Najprv mňa mňaukaním pozdravila a potom zasičala. Všimajte toto, žiadne granáty, zbrane, ani psi. A tu už sme boli. Ideme späť. Kambodské dievčatka v blúzkach. Asi nejaké bankárky. Šlapky. Topánky. Zopár skútrov. A motoriek. No tu vyzerá byť ďalší rad oblečením. Ale poďme to pozrieť zvonku. Tu máte stranu. Číslo 3 tohto veľkého štvorca. A tu jednom z tých obchodov tuším tamto. Tam čo je Canon, tak tam dole pod ním som si kúpil GoPročku. Ona ju nemala na mieste, ale zbehla a o 10 minút priniesla už vraj zo skladu. Obleky. To nevyzerá moc kvalitne. Takže toto je miesto, kde si určite nakúpite veci. Aha, máte košovú Lacoste. Samozrejme fejkovú. No a vyzerá to tak, že z oblečenia zase to bolo všetko a zase som bešiel to. Ešte, že by som sa tam nejak vlúpal. Viem tam nejak prejsť. Vidíte, tieto takto zasypané topánka mi tam predávam. Hop. Dobre, tak tu máme ešte nejaké oblečenie, čiže tu by sme to mohli nejak skúsiť nájsť niečo. Vidím šiltovky. Zase černá nie, ne, nemajú. Ne. Chcel by som si dať niečo také viac neutrálnejšie. Neutrálnu šiltovku kúpiť. Taká, ktorá nevyzerá úplne najhoršie. Ale asi je to nereálne. Tým veľa. Vidíte, koľko oblečení sú obchodní. Teda obchody s oblečení. Je naše, akože to obchody sú množstvom šiltoviek. Tak idem si vyberať nejaké. Len je tu... Je ich tu veľa, no. No pozrite, niektoré sú aj špinavé už. To je... biele. Niektoré sú dotrhané. Vy majte na tie kópie za konverzi a tieto superstary. Ja som prvýkrát som si kúpil v živote, čo som ich nosil. To som mal 21 rokov v Londýne, keď som prišiel. Prvé peniaze, čo som si zarobil, tak som si kúpil tieto superstary od Adidasu. Tuším nejakých 40 liber, ktorí stali, alebo 30. Stále sa predávajú, už menej ako kedysi, ale stále sú v ponuke. Aj veľa celebrity preslávilo napríklad, nejak sa to volali. Tí, čo spievali pesničku Where is the Love. Black Eyed Peas, no, tak aj oni to mali, tuším v jednom alebo dvoch klipoch a viacej celebrity to mali. No. To už sú také zimnejšie šelijaké veci, rifle. Ach jo, tak tá šiltovka asi nebude. Nebude šiltovka. Budete sa musieť pozerať na môj strašný účes, lebo
Už nechcem asi túto šiltovku, už som ju mal veľa, veľa krát. Nič, pôjdeme sa ešte niekde motať a na nejakú náhodou niečo nájdeme. Prípadne v ďalšom meste, do ktorého sa premiestnime. A tu máte štvrtú stranu tejto našej... našeho nákupného centra, alebo veľkého tržného centra. Pozrite na to malé množstvo skútrov. Žiadny skúter tu nevidím. Parkovisko. Tu sa chodí aj po chodníku. Mladé dievča, koľko má? 16 rokov a na skútri, ak si to skútruje. Tam podľa mňa má 14 rokov, no. My sa musíme dostať na druhú stranu a čaká nás opäť jazda pod kúpom. Budeme sa premiestniť na chvíľu na hotel. A pokračujeme ďalej. Zaujímavá vec sa stala, hľadal som teda, pozeral, videl som telefón a hľadal som tuk-tuk, akože cez Grab. Hneď pribehli ku mne, ukázal som, povedal som, že kde chcem ísť, on že 2 doláre, ja že ne, že 1, on že ne a začal sa smiať. Potom som mu na Grabe ukázal, že koľko ma to stojí na Grabe a ukázalo to 3400 kmerských rílov, čo je 80 centov. A on že dobre, dobre, poď $1. Respektíve ešte nepovedal $1. Povedal, že ovo, že ne, že tak choď Grabom. A už keď som si našiel Graba, objednal a zaplatil tých 80 centov, tak začali traja na mňa vyklikovať, že dobre, dobre, dolar. Ale už som mal objednané. Už som mal objednané. A bude to asi taká 1,5 kilometrová jazda, 2 kilometrová jazda. Len vidíte, koľko trvá 1 km, 2 km. Zápchy sú tu po obedné hodiny, o chvíľu bude tma sa stmievať. Ten to skoro opäť nabúral do auta. Bolo tesné, veľmi tesné. Premiestnili sme sa na miesto, ktoré už poznáte a ja vám chcem ale ukázať tie salóny krásy, lebo pre mňa je to dosť fascinujúce. A idem si vymyslieť nejakú procedúru, napadla ma manikúra, tak poďme sa tam premiestniť. Dúfam, že sú ešte otvorené tie priestory, je to tam celkom sranda, je tam veľa bab, len bude to také nepríjemné na kamerovanie, popravde. Áno, veľa tých obchodov zatvára, ne? Všetko zaťahne tie rolety, no. Pozrite, ako to tu vyzerá. Brutálne miesto. A ja by som išiel na nejakú manikúru, pedikúr. Tu si niekde sa vyvaliť, ale aj masáž by som si to dal, ale... Takže... alebo masáž tváre, ale tu vám robia, toto už som bol tu minule, tuto na tú tvár, že mi to takto robili. A ostali mi tam dierky na tvári, oni mi povytlačali výražky, alebo čo, a také dierky mi ostali na tvári, tak neviem, no. Manikúra, pedikúra. Manikúr, pedikúr, no. No, je. Dobre? Je. Takže tu už vraj to niekde robia. A neviem, či ma náspálne poslala preč, lebo nechce byť na kamere.
Je to také, čo ja viem, to už je zlatníctvo, musíme to odísť. Ale chcem sa tam jednoducho vyvaliť, chvíľu pooddychovať a dostať nejakú masáž hlavy, manikúru, pedikúru. Možno aj vyčistenie plete, že by som zase išiel. Ešte vlasy vám tu takto priviažu, keď chcete. Tu sa robí účes, ďalšie kaderníctvo. Je to tu zaujímavé. A tu je manikúra aj pedikúra, čiže na toto by som išiel. Oni sa spýtať, či ma pustie. Malo by to byť celkom lacné, si myslím. Tam pozeral som, oni tam skôr robia také odborné, že im to aj lakujú, farby, a to neviem, či je pre mňa kúrnik. Chcem si niečo naozaj nájsť. Myslím, nejaké myhalnice dávajú. Pozrite, tuto niekto to má ako keby byty, dieťatko tu je. To priestory, ktoré som ešte ne... Akože furt, keď tady to idem, tak extrémne ma to fascinuje. Tu robia čo? Zahýba nechty, lakujú. Dal by som si aj petu zaskrabať, tú kožu. To niekde som videl, že baby si robia. Proste niečo, čo... Aby sa pripravujú na večer. No a tu som bol ja minule. Toto mi robili. Takto, nie tu, ale tuto. Toto. Čistenie tváre. Ja ne, to sa dávajú teraz z obočie. No nenašiel som, čo by som si mohol urobiť. No ešte tu pozrieť niekde. Sú ešte nejaké skrašľovacie štúdio. Tie deti hrajú v rohu. Vlasy sa robia. Ďalšie vlasy. A ďalšie vlasy. A tu hneď vedľa sa predávajú kýble. Tu sa predáva jedlo, občerstvenie. Tam sú zase tie naše. Deti oddychujú. Deti rodičov, ktorí tu podnikajú. Nie sú také vtipné vždy. Nechcem byť nejaký, neviem, že rasista alebo niečo, ale ja mám pocit, že tie deti, ich malé, takže do 2 rokov vyzerajú fakt veľmi zlato. Ale to kvôli tým vlasom, lebo tie naše deti do 2 rokov vyzerajú proste... Jak iné tvory, proste jak bábetka, ale tieto tu, tieto ich deti do 2-3 rokov, to vyzerajú ako dospelí ľudia, proste s telom dieťaťa. Majú už také, že normálne tváre, nemajú zaoblené tváre, jak bábatka a tak, ale majú už také dospelácké výrazy tváre a dlhé vlasy a tak, a to je, to, keď vidíte toho malého človečika, jak tam leží, hej, alebo jak takto behá, už náušnice sponku, tak to je celkom zlaté, no. No, tak plusy zlatníctva, furt. Kámo, toto doteraz neviem, že či je to skutočne zlato. Pýtam sa, alebo... Hello, that's real gold? Gold? Yes, platinum. Platinum? Wow, gold platinum? Yes, platinum. Yellow platinum. Oh, okay. Tak to je platina. Vedeli ste, že platina dokáže byť zlatá? Teda žltá, alebo... Poďme, tady je to. Toto dievča zazeralo celkom tak nepríjemne. Tu sú oblečenie zase tmavé. Viete čo, tak som zistil, že tú procedúru si nedáme. Máte ďalšie obchody. Aj keď ja by som si rád, ale nenapadá ma čo. Čo si mám tuto nastrojiť vlasy? Ten také. Alebo prilepiť. Predĺžiť. Mne sa páčila tá vidina, že
oni tam nemajú tie sklá, nič, že sú tam celá ako jedna veľká rodina, že jednému tam robia nechty, druhému hneď vedľa vlasy a je to zaujímavá atmosféra. Ja som vám to chcel ukázať, bohužiaľ, nenašiel som, čo by som si urobil. A už sa nám začína stmievať, tak ja si idem dať asi niečo na jedenie. Na večeru, to je náš trh, kde už sme minule boli. To mi kútilo dosť dobre a stalo to iba $2.50. My sme prišli nejaké skoro, ešte tu nikto není. Na dekaj. To mi však nebráni, aby som sa vyzul. A čo si dať niečo na jedenie. Tu máte ceny, 10 000 rielov je $2.50 alebo $2.50. Pozrite, hneď nabehli na mňa mladé dievčatá. Že či si nechcem dať niečo na pite. Veľmi pekné inak. Wow. Také 20-25 ročné možno. A možno aj 22. Thank you, thank you. Mám to rytná, tie dievčatá furt beha. A ona je vždy taká vážna. No tak pozrime, čo tu ešte majú. Napríklad modrý kráb a papaja šalát. $3. Kúra s cestovinami $2.50. Morské plody a rýža. To je 15 000. To znamená, že to je $4 takmer. Hello, how are you? You good? Where are you from? What is your name? What is your name? This is your friend? What is your name? A ďalší, za chvíľu vás tu bude 30. Ja som sa pýtal, lebo zabehli za mňou tieto dievčatá, 25 ročné. Že či si chcem niečo na pite, ja že čo je to najlepšie, že nech mi dá to najlepšie, tak mi dala toto. Stalo to $1 a chutí to dosť dobre. No a toto dievča fúr sa mi pchá sem do kamery. Can I have a picture with you? One picture. Yeah? One picture. Can I have a picture with you? No? Ako tak si tu pojedám. Tak neviem, či tohto malého chlapca poslali. Ale prišiel sem, sadol si sem a donesol si jedlo. Teraz tu beha. Neviem, či si hľada nového tatina, alebo... Alebo to sa mu zapáčilo. Takto si sem prišiel, stane. Páreček tam má, že? Či, čo to je? Páreček? Toto je čo? Dievčata. Who is mama? Mama? Tak už vieme, kto si hľadá otcina, že? Hello. Mamina sa teší. Hello. Daj si pareček, no. Pichni. Páli, hej. Ja neviem, či toto majú od prírody, alebo všetky tak posilujú tie zadky. Oh, thank you very much, I appreciate it. Oh, thank no. You. Thank you. Thank you. Chcel som malé a zase mi dala veľký pohár. Alebo jeden už som mal, chcel som ešte, že 2 alebo 3 decibel, nepochopila. Celé to už nevypijem.
sa tu ponúka jedlo. Tak Martin akurát na odchode, tuto náš spoločný kamarát ho dosť vysmial, že či cestuje iba s týmto batôžčkom. A Martin sa akurát lúči s pracovníkmi tohto ubytovania, ktorí nám boli celý čas veľmi nápomocní, ale my si to vážime. Takže Martin sa takto s osadenstvom tohto hotela lúči a my sa spolu vidíme za niekoľko dní. Odchádzam z mesta a Erikovi tu nehávam jednu tašku a druhú si berem. Môžeme ísť. OK, bye bye. Bye bye bye. No, čau, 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 čau. Dobre, dobre. Počúvaj sprievodca a tu na celý deň. Aha, dobre, dobre. No, tuto ma čau, čau. Idú ma odvesť na... Tam so všetkými lúčim. Tu v mikrobuse na mňa čaká 20 ľudí. A oni, že mám si sa mi sadnúť. Pozrite, čo tu je. Som nevidel, tady to prej som musel po operátkach ísť. Pestre. Inak zaplatil som si VIP autobus, čiže boli dve cenové ponuky. Ten by mal byť pohodlnejšie a rýchlejšie, že o 3 hodiny. Tak ja pevne verím, že toto není ten VIP autobus, lebo som tu takto stiesnený. Nechce sa mi cestovať takýmto spôsobom 5 hodín a ešte aj vzadu v autobuse, keď ma býva. Vždy veľmi zle v autobuse. To by ma veľmi sklamalo, ak týmto by sme išli až tam, kam ideme. Stará doba klasika, po 2 minútach jazdy ideme tankovať. Máme 20 ľudí tu teraz. Sa musí potiť, lebo šofér ide tankovať. Vypnutá klíma, všetko vonku 30 stupňov. Sa tu chodí do autobusu na posledné voľné sedadlo. Neveriteľné. VIP autobus. Tu som padol do pasce. Šofér nám začína fakt štať. Zastavil na sanku, hej. On iba otvorí dvere a vystupí. Ale ja mám vystupovať, tak to musím celé pradiesť. On dostáva určite podiel od týchto ľudí, ktorým tu zastaví.
on tu bude za každú chvíľu zastavovať, aby dostal nejakú províziu a doláre najvyššie. Neuveriteľné. A ja tu teraz musím trpieť v tejto teplote. Že si robiť biznis asi cez túto jedáleň, šofér. Tento raz už ale vystúpim aj ja. Som si mal predrať cez tie tašky tu. Pozrite, koľko malo miesta tu má. Ani nohy si nemôžem vystrieť, lebo tu niečo je proste. Ja sa tu vystriedal. Toto je strašná VIP cesta. Ale tak ideme si aspoň do náhodnej jedálne tuto. Niečo dať na jedine. Problém je, že môžem ísť z toho veľmi rýchlo na záchod. A v tom aute to není bohvečo, v tom mikrobuse. Ma chytí. Potreba ísť na záchod. Jak to vyzerá kuchyňa. Tu sú miestne kambodžanky, ktoré mi už varia jedlo, pripravujú. Nejaké bravčové som si objednal, pozrite. Vedel aj trochu po anglicky. Ideme na to. Cena tohto je $2.50. Čo mi príde trochu drahé, ale moc mi to nešmakuje popravde. Nie je to úplne zlé, ale nič moc. Babi, niektoré tieto mladé dosť pokupujú. Asi nevideli moc veľa bielých ľudí v živote. Predsa sme úplne na nejaké opustenej dedine. A je dosť možné, že sem nechodí veľa turistických autobusov. Dojedené. Zatiaľ úplný západáko. Ešte čakáme na ďalších. Som si zobral nejakú čokoládu na cestu. Nie je tu veľa Európanov, iba z mojho vystúpili dvaja. Pýtal som sa šoféra, koľko ešte hodín, tak sme presne v polovici. Ešte 3 hodiny. 3 už máme za sebou. Bol mi povedané, že cesta bude trvať 4 až 5 hodín. Podľa toho, čo povedal šofér, to vyzerá na 6. Ja som si priplatil, aby sme boli rýchlejšie, že VIP. No a ideme, posledný som. Musím ísť donútra. Thank you.
ďalší človek alebo ďalší ľudia. Veď už to nie je miesto. Som nemyslel vážne. Cesta, VIP cesta, za 12 eur. To bol určite nejaký podvod na mňa. Tak dorazili sme, ideme. Pozrite, tu na mňa čaká nejaký človek. Je, okay. A má cedulku s mojim menom. A veze ma do centra, lebo my už sme v meste, ale nie sme úplne v centre. A že nech mu dám názov hotela. Takže jaký, že ja ešte nemám vybraný hotel. No, tak niekde ma ide odviesť, uvidíme. Tam ma odviesť. Ideme do centra, lebo popravde ja mám... Ja som tento mikrobus vybavoval si cez tú ženu, tú 40-ročnú. Tú 40-ročnú ženu na hoteli. To som vôbec nečakal a on hovorí, že by chcel byť aj mojim vodičom na tie ďalšie výlety, ktoré mám v pláne. Lebo veľa do tohto mesta sa hlavne chodí kvôli jednej veľkej atrakcii. Teraz vybrať hotel, povedal som cenovú ponuku, že 15-20 dolárov na noc a som vedavý, ak vybere. Možno sa dohodneme aj na tom, aby tam vozil. Ináč takto vyzerá mesto Siem Reap. Cesta trvala takmer 6 hodín a Siem Reap má 250 tisíc obyvateľov. Ako môžete vidieť, pozerajte. No to vyzerá... Vypadá na takú veľkú dedinu všelijakú. Nevyzerá to ako mesto, je to tuto. Nie sú tu výškové budovy, nič zatiaľ, ale neviem ako ďaleko sme od centra. Či už v ňom náhodou aj nie sme, ale mám pocit, že taký kilometr, dva možno. Ale aj tu sú, ako vidíte, zápky všelijaké. Na semaforoch, veľa skutristov. To je znamenie, že už by sme mali byť asi v centre, ďalší. To
nevedia o Phnom Penhe nejak vôbec. Atrakciu, no, ktorú si budeme objavovať, neviem, v najbližších vlogoch, jeden či dva vlogy. Z toho snáď urobíme. A toto je vysvietená brána. Zvláštne, takéto nemáme ani u nás. Oni to tu majú v nejakom 250 tisícovom meste. Na druhej strane ďalší most. Naozaj som prekvapený, ako to relatívne dobre vyzerá. Povedal, že bude bývať 1-2 minúty od nočného trhu a vyzerá, že tu je nejaký veľký trh. Už mi ukazuje, že sem starý trh. Takže môžem aj potom sem zbehnúť, pozrieť. OK, nice. Čiže už v tomto okolí niekde by som tu mal bývať, no. A on mi ide teraz vyberať hotel, čo sa mi moc neľúbilo, lebo ja si chcem vybrať hotel sám. A on má určite iné očakávania od hotela ako ja. Tak ale necháme mu jednu šancu. Maximálne dve. Nech niečo vybere. Pub Street, aha. Walking Street, je. Dorazili sme, toto je vrajme hotel, za 15 dolárov na noc izbu a že tu vedľa mám aj reštauráciu. Tak ja to idem rýchlo omrknúť. Poďme na to. Tak, toto je moja izba, je to také skromné. Čo je? Čo je? Čo sa stalo? Tak, toto je moja izba minimálne na dnešný večer. 15 dolárová izba. Ešte musím zistiť, že pozrieť si, že či ma neodžubali napríklad, či nestojí 10, hej. Ukáž Švédsko, ešte som tu nebol. Sprcha, bidet, klasika. A výhľad? Nič nevidím. Nič nevidím. A tuto? Čo vidíme tu? Tu nič nevidím. No, dobre, posteľ. Idem ja teraz nabiť baterky a možno ešte zbehneme na Night Market. A je dosť možné, že to si ukážeme v ďalšom vlogu. Tak keby áno, vidíme sa na budúce. Čaute, majte sa.